Tak, vítajte pri ďalšej časti, kde si povieme o tom, aké sú vlastne vzťahy medzi našimi deťmi, medzi súrodencami, prečo toľko spolu bojujú a prečo naše predstavy o tom, ako to bude vyzerať, keď budeme viac detí, sú úplne odlišné, ako je proste realita. Takže, prečo máme vlastne viac detí? Okay? Máme v podstate naozaj takú tú zaužívanú predstavu toho, čo vidíme v našom prirodzenom okolí. Čo najviac počujeme naozaj z úst ľudí je to, že čím budeš mať vekovo deti bližšie pri sebe, tým sa spolu viac vyhrajú a preto v podstate už keď má to naše dieťa rok a pol, 2, 3, tak v podstate začneme riešiť a uvažovať, že teda si zabezpečíme aj to druhé dieťa. Čo je veľký problém je to, že toho dieťaťa sa na to, či chce súrodenca, nikto nepýta. OK? A pritom to naozaj bezpodmienečne zasiahne to, v akom prostredí to dieťa vyrastá, komu sa musí stále ďalej a ďalej prispôsobovať a čo s tým vlastne to dieťa má alebo nemá robiť, ako má v podstate reagovať. Takže naše predstavy sú také idealistické, že keď zabezpečíme tomu staršiemu dieťaťu to druhé dieťa alebo tretie dieťa, takže sa budú vedieť spolu hrať a pre nás to bude v podstate jednoduchšie, pretože sa možno nebudeme musieť už tak aktívne venovať tomu dieťaťu. Realita je však úplne opačná. Pretože hlavne, ak je tam ten vekový rozdiel do tých 3 rokov, tak tam tie deti naozaj sa nevedia hrať samé, tie deti potrebujú stále našu kooperatívnu pomoc a to, čo sa tam deje, je neustály boj a rivalita o pozornosť rodičov. OK, čo by malo byť naozaj veľmi dôležité je, že ak sa rozhodneme mať druhé dieťa, musíme si uvedomiť to, že pomer síl, ktorý je naozaj veľmi dôležitý, je na jedno dieťa 3 dospelí. Aby nikomu nebolo naozaj ubrané z jeho naplňania jeho potrieb a zároveň, aby nedošlo k veľkej vyčerpanosti a frustrácii, čo je u dnešných matiek, dnešnej doby naozaj veľmi veľká téma a deje sa to, pretože prečo naozaj minulé generácie mali strašne veľa detí? No práve preto, že žili v komunitách, žili spoločne v domoch so starými rodičmi, s prastarými rodičmi, súrodenci boli starší, tí už vedeli naozaj, ak boli dospelí, pomáhať, kooperovať. Takže, ale dnes čo sa deje? Dostávame sa do takmer úplnej izolácie mladé rodiny. Hej, chceme vlastné domy, chceme vlastné byty, nechceme žiť teda so starými rodičmi, chceme si robiť všetko tak, ako my chceme. A celá tá ťaha tej výchovy, keď otec chodí do práce, je v podstate naozaj na tej maminke, ktorá to musí v podstate všetko zvládnuť sama. A teraz si pozrite ten deficit. Keď som vlastne povedala, že na jedno dieťa majú byť 3 dospelí, tak ak vy ste jedna matka doma a máte 2 alebo 3 deti, tak koľko dospelých vám chýba? OK? Slovná úloha. Dosť. Takže tu je naozaj veľmi dôležité si uvedomiť, že preto sa to deje. Čiže ak sa rozhodnem, že chcem ďalšie dieťa, mám jedno a chcem ďalšie dieťa, tak je dôležité sa pozrieť jednak na povahové vlastnosti tohto môjho staršieho dieťaťa, ako veľmi je náročné, ako veľmi vyžaduje už teraz len moju pozornosť, či je ochotné tráviť čas so starými rodičmi, s inými ľuďmi a tiež si uvedomiť, či mám vo svojom vlastne blízkom okolí pomoc. OK, čiže ak mám napríklad 2 deti, ale viem, že mám mamku na dôchodku, alebo detka, hej, ktorý mi vie s nimi pomôcť, že vlastne príde k nám, alebo my ideme k ním a naozaj viem, že to dieťa, napríklad chlapec, má deda, ktorý je stále napríklad aktívny a vie sa s ním hrať, vie dedovi pomáhať s drevom, kosiť, neviem čo, proste robiť všetko, čo robia, hej, učiť ho zabíjať klince, šrubovať a ja neviem čo, toho 3-4-ročného chlapčeka, tak vtedy je to super, pretože jednak má stále ten chlapský vzor, ten chlapček, má tú plnú pozornosť dospelej osoby, čo tieto deti naozaj veľmi potrebujú a sú naplňané jeho potreby pozornosti. Zatiaľ, čo maminka napríklad sa môže venovať tomu maličkému bábätku. Veľmi odporúčam, ak sa vám má narodiť babätko do toho 1 roka, naozaj, kedy vy potrebujete sa permanentne takmer venovať tomu maličkému človečikovi, ktorý v podstate ako matka, ktorý v podstate ešte nedokáže sa sám hýbať, nedokáže sám proste nič takmer urobiť, aby ste mali k sebe takmer vždy nejakú pomoc práve pre toho staršieho, pre to staršie dieťa.
aby netrpelo tým pocitom nedostatočnosti, nenaplnenej potreby. Lebo predstavte si, čo prežíva to staršie dieťa, keď sa narodí to mladšie dieťa. Predstavte si, otehotniete a napríklad 9 mesiacov, úplne opačný príklad poviem, aby ste si to vedeli na sebe predstaviť, a to ste už dospelá osoba, ktorá má vyzretý mozog, že k vám príde manžel a vám povie, že od 9 mesiacov si priniesie domov novú manželku, ktorou to bude super, s ktorou budete sa spolu hrať, s ktorou budete môcť spoločne variť, spoločne upratovať, veď to bude vlastne zábava a sranda, nebudete aspoň sami a bude to pre vás oveľa lepšie. A 9 mesiacov vám bude takto hovoriť, že k vám príde nejaká osoba, ktorú musíte milovať. A zároveň tá osoba vám vezme časť z toho vášho manžela. Tak to len tak na tú oplátku, aby si to vedeli predstaviť, keď my prídeme za malým trojročným dieťaťom, ktoré ešte nedokáže regulovať svoje emócie, ktoré nás potrebuje proste plnohodnotne mať pri sebe, a my takto prídeme a povieme vlastne tomu dieťaťu, že no, tak budeš mať nového súrodenca, bude to super, uvidíš. A to dieťa to super absolútne nevníma. OK, vôbec nemusí teda to vnímať takto super, ako to vnímate vy. Takže čo vlastne robiť v týchto situáciách. Hej? Potom sa vlastne čo stáva? Potom sa stáva to, že to dieťatko sa narodí. A to dieťa čo prežíva? OK, nesmieš mu to robiť, teraz ja nemôžem sa ti venovať, musím ísť uspať dieťa. Teraz sa ti nemôžem venovať, nemôžem ti čítať rozprávočku, pretože musím prebaliť dieťa. Teraz nemôžem, lebo musím toto. Čiže neustále to dieťa je frustrované z toho, že nemá tú vašu plnú pozornosť, ktorú doposiaľ malo. Čiže prirodzene začne negatívne vnímať tohto človečika, ktorý v podstate mu bráni o vašej plnej pozornosti. OK, ďalej sa ešte deje to, hej, že napríklad máme 2,5-ročné dieťa, 3-ročné dieťa, narodí sa nám mladší súrodenec a zrazu začneme vnímať toho staršieho ako oveľa staršieho. OK, v porovnaní s tým babetkom. A ty si už veľký, a ty by si už mal vedieť. A začneme moralizovať, hej, aké by to už dieťa malo byť. Ale nie, to dieťa je stále proste egocentrické. To dieťa stále potrebuje vašu pozornosť. Stále je ešte veľmi malé na to, aby dokázalo regulovať tie svoje emócie. Ak to vaše bábätko už bude mať 8 mesiacov, 9 rok, začne vlastne tomu staršiemu brať hračky, brať kocky, začne mu zasahovať ešte aj do toho jeho vlastného prostredia hry, tak my čo zvykneme robiť? Veď mu to nechá, veď on je ešte maličký, veď on ešte to potrebuje, veď on tomu ešte nerozumie a ty si starší, ty už by si mal vedieť. Nie, čo vy musíte sa naučiť je chrániť toho staršieho súrodenca pred tým malým. OK? Čiže ten malý je ten narušiteľ, OK? My nepotrebujeme vlastne urobiť to, že zrazu z toho malého súrodenca vychováme egocentrickú osobnosť nejakého egomaniaka, pretože sme stále toho staršieho nútili prispôsobovať sa tomu mladšiemu a ten starší bude stále sa cítiť nejakým spôsobom dotknutý, že sa stále zastávame toho mladšieho. Čiže ak tam nastáva táto situácia, že vlastne to mladšie dieťa príde, zasahuje do hry, vždy nenechávajte, aby si deti riešili konflikty same. Vždy do týchto, čo najskôr vstúpiť do toho konfliktu a povedať tomu staršiemu, že tomu mladšiemu zobrať ho na ruku, povedať, ty si tu prišiel, chcel si sa s ním pohrať, chce sa s tým hrať, poď, ti nájdem niečo iné, prepáč, láska, hraj sa ďalej, spokojne, ja zoberiem to malinké. A to malinké bude možno plakať, bude trucovať a opäť odmietnutie prijatím. Ja viem, že si sa chcela pohrať, ale s týmito kockami sa teraz hrá Klárka. OK, je to v poriadku. Na budúce sa s tým budeš hrať ty napríklad s touto hračkou. Hej, ak je to spoločná hračka. Takže úplne takto jednoducho naozaj vysvetľovať tým deťom, chrániť tie staršie deti, aby videli, že vám záleží na nich, pretože ten, kto je dotknutý, je naozaj to staršie dieťa a je tým veľmi silno poznačené, že sa mu narodil ten mladší súrodenec. Čiže je dôležité hľadať tam ten balans a stále v tej komunikácii zasahovať. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, že my si naozaj myslíme, že čím menší rozdiel, tým viac nám deti vyhrajú. Nie, tým väčšia rivalita. Čiže naozaj, čím väčší rozdiel vekový, tým viac vieme, že to dieťa je vyzreté, tým viac nám bude vedieť aj pomáhať, tým viac bude vedieť porozumieť tomu, čo vlastne my potrebujeme s tým mladším dieťaťom riešiť. Zatiaľ, čo to dieťa zhruba
to 2, 3, 4-ročné dieťa to naozaj nie je schopné pochopiť a nie je ani vinné za to, že to dieťa udrie, že nejakým spôsobom si len chráni ten svoj priestor toho svojho rodiča, tú svoju nenaplnenú potrebu. Ďalšia dôležitá vec, kedy si myslíme, že to staršie dieťa už môže nejako prevziať zodpovednosť za toho mladšieho. Napríklad, hej, poviem, mám 4-ročnú dceru a 2-ročnú dceru a by som jej povedala, že dávaj pozor na Katarinku, hej, lebo ja teraz vlastne musím ísť niečo urobiť. V žiadnom prípade my nemôžeme nechávať na zodpovednosť tak malému dieťaťu ešte menšie dieťa. V žiadnom prípade ich nenechávame samých, pretože nevieme, čo sa tam môže udiať a nikdy to nie je chyba toho staršieho dieťaťa, ak sa aj tomu mladšiemu niečo stane, že spadne a tak ďalej. Dokonca pri veľmi citlivých deťoch, tých starších, ak by ste to takto urobili, že necháte tú zodpovednosť za tú mladšie dieťa na ňo a tomu mladšiemu sa niečo stane, a aj vy mu to nevytknete, že dobre, že sa to stalo, môže toto staršie dieťa veľmi zle prežívať, že je to jeho chyba, že je to jeho zodpovednosť a naozaj môže mať z toho veľké problémy. Takže a veľmi, veľmi silno citovo to prežívať. Takže nikdy nenechávať tú zodpovednosť na to druhé dieťa. Vy si musíte uvedomiť, ak už máte aj 2 a viac detí, že to bola vaša voľba, že ste chceli mať tie 2 deti a že si s tým musíte poradiť. OK, a vždy reagovať milo na tie deti. Vždy ísť do pochopenia, nie do takého maznavého nejakého sebaľutosti, ale vždy ísť do pochopenia, vždy ísť do vysvetľovania a snažiť sa to takýmto spôsobom riešiť. Chrániť to staršie dieťa pred tým mladším a stanoviť im tam jasné hranice. A veľmi dôležitá vec, ak máte v blízkosti detkov, babky, milé susedky, staršie panie, vždy môžete naozaj poprosiť aj ich. Oni sú naozaj veľmi tí staršie veľmi radi, keď vám môžu takto pomôcť s deťmi. Ak môžu byť s vami, v domácnosti sa necítia sami. Čiže mám veľmi veľa klientiek, ktoré majú veľmi zlaté susedky, ktoré im pomáhajú s deťmi, aj keď musia ísť do práce, možno na čiastočný úväzok a tá starka je s tými deťmi. Takže snažiť sa naozaj si takto nájsť všelijako pomoc, alebo ďalšia ešte veľmi dôležitá vec je tá, že možno máte susedku, ktorá má rovnako deti ako vy, viete si tie deti možno na chvíľočku takto odovzdať, vymeniť, trošku si tak pomôcť spolu navzájom. Takže ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorá zvykne byť, je, že nezvykne to byť naozaj tak, že vždy máte 2 alebo 3 rovnaké povahové deti. Väčšinou je to naozaj tak, že ak máte to jedno dieťa kľudné, tak druhý sa vám narodí úplne taký divočák a taký, že ho všade vidia, všade počuť. A prečo to tak je? Pretože tie deti potrebujú si získať vašu pozornosť a vie, že nebude prebíjať tú pozornosť toho iného dieťaťa tým istým správaním, ale snaží sa vás upútať úplne iným správaním. Čiže ak jedno upútava tým krikom, tak druhé sa bude snažiť práve tým svojim pokojom a tou svojou tichosťou a tou svojou milotou, pretože bude vedieť, že v tomto je iné a že toto vlastne jeho správanie púta vašu pozornosť. Takže nezabúdajte vždy byť v kľude, vždy pracovať sám so sebou, vždy, ak už nevládzete, ísť načerpať, ale treba si vždy uvedomiť, že je to naozaj naša zodpovednosť aj s tými súrodeneckými vzťahmi vedieť takto narábať. Čiže vždy odmietnutie prijatím, nastavenie jasných dohôd aj s tým starším dieťaťom, za akých okolností budeme čo riešiť a takto byť čo najviac v pohode. Tak toľko k tomu, vidíme sa v ďalšej časti.